Potravinové alergie a intolerancie. Alergie vznikajú, keď si tvoje telo myslí, že musí bojovať proti niečomu, čo nie je úplne safe. Napríklad mlieko alebo vajcia. A aký to má výsledok? Všetko od nekonečného soplenia, svrbenia až po časté bežky na WC. Pri intoleranciách nejde o protilátky, ale o chýbajúci enzym, ktorý nedokáže spracovať konkrétne jedlo alebo nejakú jeho zložku. Tá sa potom hromadí v tele a spôsobuje krče, hnačky a nadúvanie. Príklad. Laktózová intolerancia. Reakcia na jedlo môže prísť o pár minút, ale kľudne aj hneď. Alebo až za pár dní. Čo dosť komplikuje vypatranie skutočného vinníka. Ale takto dopadá, keď začneš vyhadzovať jedlo hlava nehlava. Až ti ostane len suchá kuracia nôžka a smutný šalatový list. A to je fakt fail. Preto je mega dôležité riešiť opakované problémy po jedle s imunoalergológom alebo gastroenterológom. Oni ti spravia potrebné testy a ušetria ťa od všetkých tých pofidérnych diét, ktoré ti na nete tlačia do hlavy. Niekedy sa dieta proste hodí. Môže byť len dočasná, kým sa dáš dokopy, alebo aj na dlhšie. Pri intolerancii stačí jedlo obmedziť, ale pri alergii musíš alergén úplne vypnúť. Aspoň na chvíľu. Nutriční terapeuti v tomto pomôže, aby si nebola stratená v random dietách a mala veci pod kontrolou.